Deti z Osereďa a okolia sa môžu tešiť z nového indoorového ihriska. Mestu ho darovala korejská elektrotechnická spoločnosť, ktorá sídli v Galante. Malí drobci si na novú atrakciu budú musieť ale ešte chvíľu počkať. Dovolte mi, aby som vás privítal dnes tu v Kine Nova. Korejská elektrotechnická spoločnosť v Galante v auguste minulého roka odovzdala deťom ihrisko, ktoré sa nachádza v mestskom parku pri neogotickom kaštieli. Teraz sa rozhodla podobným spôsobom potešiť i malých drobcov zo Serede. Postavili sme už ihrisko v Galante, deti ho veľmi využívajú, tak sme sa rozhodli postaviť ihrisko aj v Seredi. Toto bola taká náhoda a bolo to fajn, že sme sa stretli na dňom na také športovej udalosti v Galante. Poprosil som, či by takéto niečo bolo možné. No a keď sa stretli potom druhýkrát, tretíkrát, tak z toho zišlo, že urobíme toto pekné indorové ihrisko. Čo sa tebe najviac páčilo? Tá šmiklavka. A nebala si sa? Nie. Po dohode zástupcov mesta a spoločnosti sa indorové ihrisko podarilo postaviť za 2 mesiace. Týmto projektom ale ešte nič nekončí. Aj v budúcnosti plánujeme spolupracovať s mestom Sereď. Určite aj so Samsungom, aj s inými firmami máme nadstavené niektoré veci, o ktorých nebudem hovoriť, ale priebežne takýmto spôsobom budú prezentované. Čo sa ti na ňom najviac páči? Tá šmiklavka. Keďže sa ihrisko nachádza v Kine Nova, jeho dizajn bol inšpirovaný známou a obľúbenou rozprávkou Mimoni. Po prestrihnutí pásky si hracie prvky mali možnosť vyskúšať aj deti z miestnych materských škôl. Čo sa tebe najviac páčilo? Jak sa vyliezla túto na šmiklávku. A vedela si tam vyliezť? Nebolo to ťažké? Nebolo. Babka tam má také to ihrisko, ale ona tam nemá toto, ale ona tam má iné ihrisko. A pekné to je. Mne sa páčilo to, že sme tu hádzali loptičky do tých mimoňov. Keďže je potrebné ešte doladiť prevádzkovú dobu ihriska a ďalšie technické a organizačné záležitosti, pre širokú verejnosť bude k dispozícii pravdepodobne až od marca. Zo Serede pre televíziu Krea Dajana Hanesová.